zamestnancov a teda slúži pre to riadenie týchto podnikov. Čiže to je Adios. Čo k tomu nové pribudlo je Developer Cloud. A čo tým asi autor myslel, tak je zhruba toľko, že keďže systém je PHP platforma, rozhodli sme sa, že to celé dáme open source. A keďže je to modulárny systém, kde už máme relatívne dobre zvládnuté možnosti vývoja samostatných aplikácií do tej platformy, tak teda dali sme to open source a chceme to nejak dať do komunity, nech sa zapojí do rozvoja Adiosu ona svojimi nápadmi a tak ďalej. Čiže prvá myšlienka je tá, že Adios ako ERP systém ide byť open source, očakávame nejak, že komunita to nejakým spôsobom prevezme, bude na tejto platforme tvoriť svoje vlastné moduly, svoje vlastné funkcie a samozrejme tým, že to bude komunita nad Adiosom, tak v rámci toho Adiosu bude aj ďalej. Snažili sme sa tento model nastaviť tak, aby z toho profitovali všetci zúčastnení, to znamená aj vývojári, samozrejme aj teda naša spoločnosť, teda je logické, že keby nebol nejaký zisk z toho, tak asi to neprežijeme, takže snažili sme sa to nastaviť tak, aby aj sme mali zisk, aby sme potom mohli robiť ďalší vývoj, robiť vám ďalší support a tak ďalej, ale zároveň tak, že keď vy ako externí vývojári niečo vymyslíte, napíšete, predáte, tak sú to vaše peniaze. Čiže to je slovičko developer. Čo znamená slovičko cloud? Myšlienka je taká, že my budeme poskytovať tzv. Dobrý deň. Budeme poskytovať tzv. Platform as a service. Kto nepozná ten pojem Platform as a service? Myslím, že všetci poznáte Software as a service. To je také najpodstatnejšie z toho as a service. Platform as a service, volá, čo vám tento výraz hovorí. Komu to není jasné? Čaká som, že bude viacej. Takže, o čo ide? My poskytneme kompletne celú platformu na vytváranie, testovanie, demonstráciu, deployment, nasadzovanie a beh cloudových aplikácií. Vy ako vývojári nepotrebujete de facto nič, okrem nejakých základných editor pre PHP a nejaké SFTP pripojenie. K tomu sa ešte dostaneme. Takže to je slovičko cloud. Ešte predtým, ak pôjdem na ďalšie slajdy, tak poviem, že tá myšlienka není len o tom cloude. Čiže nebudeme chcieť po vás, aby ste všetko robili v tom našom cloude, tým, že je to open source, si to kľudne môžete nainštalovať u seba, ale takýmto spôsobom, že teda robíme z toho aj takú cloudovú platformu, vám sa snažíme takým spôsobom zjednodušiť tú prácu a samozrejme potom aj zapájanie sa do tej komunity vývojárov. Takže Adios Developer Cloud a teraz prejdem asi ďalej a budem o tom hovoriť trošku viac. Tak, obsah to môžem preskočiť, to neviem, na čo som sa dával. Stručný úvod, no budem vás trošku trápiť z históriou, aby ste vedeli vlastne, ako to celé vznikalo, že to není dvojtýždňový projekt, myslím si, že väčšina ste si toho vedomí, ale predsa len trošku pár slov to poviem. Začiatky siahajú do roku 2005, kedy moja maličkosť som začal robiť nejaké pokusy s redakčným systémom a podobnými takýmito webovými vecami. A postupne som to rozvíjal a vznikol teda redakčný systém a nejaký to udelátko na riadenie projektov, lebo už postupom času začali chalani robiť ako Peťo a aj Andy, sedia tu tiež, takže aby som vedel, kedy, čo majú na čom robiť, tak som si začal robiť nejakú takúto aplikáciu na riadenie projektov. Vtedy to bolo ešte úplne oddelené. A
až na také úplné jadro, ktoré tvorilo, že databázový model sa tvoril rovnakým systémom v obidvoch moduloch a tak ďalej. Čiže nepôjdem do detailov. Potom vznikne nejaké ďalšie moduly, tam sú ináč vylistované, čo sú teraz také štandardné. Kto tam dovidíte, tak si to môžete pozrieť. A potom z toho časom vzniklo, že som si uvedomil, že teda každá malá firma, aj stredná, potrebuje nejaké kontakty, kalendáre, faktúry. Neskôr k tomu prišli aj diskusie. Čiže taký základ v rámci riadenia každej firmy si myslím, že tieto moduly proste potrebuje každý. To je také, ako keby Outlook alebo hocičo podobné. No a potom postupne vznikajú ďalšie aplikácie a stále pracujeme na nich. Takže toľko stručný úvod k nejakej histórii, viac sa mi o tom nechce hovoriť. Takže prejdeme na tému Adios Framework. A ako som už spomenul, celý Adios je založený na Adios Frameworku. Čiže nejaká sada našich funkcií, našich objektov, nášho štýlu programovania, našich premenných a podobných vecí, ktoré my používame na to, aby sme vytvorili najčastejšie nejaké na mieru moduly pre našich klientov. To sú klienti z oblasti práve tých malých a stredných firiem. A okrem toho, že im predávame už hotové produkty, ktoré máme štandardne, a ich marketujeme a robíme nejaké propagačné akcie a materiály a podobne, tak v podstate skoro každý klient si vypýta aj niečo na mieru, že chce spraviť nejaký objednávkový modul alebo chce spraviť neviem čo. Veľa toho je, tých možností je veľa a to robíme ako custom riešenie, zase založené na tom Adios Frameworku. Čiže základom toho celého je Adios Framework, ktorý vlastne na tejto konferencii, čiže keďže to je taká developer konferencia, by som vám chcel ukázať trošku nejakú demonštráciu, aby ste si konkrétne uchytili, že čo tým myslím. Čiže zameraný na vývoj webových internetových riešení, to je jasné. Virtuálne dátové typy. To je to, čo som hovoril na začiatku, že ten redakčný systém a to udelátko na riadenie projektov, čo som začal robiť na začiatku, bolo založené na nejakom modelovaní dát, kde som si povedal, že spravím niečo, čo bude také, keby taká knižnica malička, ktorá bude fungovať tak, že má napísaný nejaký dátový model popísaný svojimi slovami, že napríklad mám stĺpec typu farba alebo stĺpec typu súbor a tak ďalej. A k tomu vznikla funkcia, ktorá tento virtuálny typ nejako zobrazila na obrazovke, aby sa tam dala zadať farba, aby sa tam dala uploadnúť obrázok a podobne. Čiže celé to začalo tento koncept trvá v podstate doteraz a bez toho by sme ani nevedeli žiť. Čiže to je taký úplný základ toho Adiosu. Čiže Adios ako taký je v podstate jednak ten framework, na ktorom sú spravené tie jednotlivé moduly, ale je to postavené tak, že tie jednotlivé aplikácie viete prevádzkovať u klienta na jeho serveri, čiže klient povie, tu mám server, tam mi to dajte, ja to mám vo vlastnej lokálnej sieti a spojasnite mi tam Adios. Alebo to môže byť virtuálny server, prenajme si za pár desiatok mesačne nejaký virtuálny server v nejakom dátovom centre a tam mu to nainštalujeme. Alebo môže to byť klient, ktorý nechce mať s týmto absolútne žiadnu starosť, tak mu to dáme ako službu. Čiže na stránke adioscloud.com si môže vytvoriť účet, tam si môže naklikať, ktoré tie moduly chce používať. Používa si, robí si tam vlastných zamestnancov, tam eviduje a teda platí nejaký kredit. Tam to není ani mesačný paušál, ale zaplatí si kredit 50 € a podľa toho, koľko má modulov a koľko má používateľov, tak mu to vydrží povedzme na mesiac alebo na 2 alebo na 3. Keď mu to vyprší, tak si kúpi ďalší kredit. Keď má 50 €, tak 50 €, keď má 200, tak 200. Čiže Adios ako služba aj inštalované na serveri klienta. Máme už, myslím si, že dobre
zvládnutý proces, mechanizmus, ako robiť nové aktualizácie týchto modulov. Čiže jednak tým, že sme sa rozhodli, že to budeme ponúkať ako službu, tak museli sme zaviesť nejaký proces, že bezbolestne klientovi poskytneme novú sadu funkcionalít a prejaví sa to asi tak, že klient v tom modeli ako služba používa Adios a zrazu jedného dňa mu tam na domovskej obrazovke vyskočí, že máte k dispozícii nejaké aktualizácie. Chcete, nechcete, aktualizuje si, neaktualizuje si. To už je jeho starosť. A potom, keď je ten Adios nainštalovaný na serveri u klienta, tak tam stačí nakopírovať jeden adresár a to isté sa mu zjaví, ani keby to bolo na tom našom serveri ako služba. Čo znamená toto? Čiže tie aplikácie, ešte raz to ukážem, je ich niekoľko takých štandardných, no povedzme, že napríklad toto riadenie projektov obsahuje nejakú obrazovku na vykazovanie odpracovaných hodín. Máme konkrétny prípad, kedy klient povedal, účtovná firma povedala, že ja tam pri tom vykazovaní okrem počtu hodín chcem mať aj to, že koľko účtovných dokladov bolo spracovaných. Čiže nejaká účtovnička v tej firme 2 hodinky robí nejakého klienta a za ten čas sa jej podarí zaúčtovať 10 vystavených faktúr, 5 iných dokumentov a takéto nejaké číselka a teda klient to tam chcel mať, tak my sme spravili to, že iba z tohto modulu Manitu, čo je teda nariadenie projektov, sme upravili iba tú jednu obrazovku, ktorá slúžila na to vykazovanie hodín, tým, že jednak sme tam upravili dátový model a upravili sme potom aj samotný ten formulár a všetko sme to spravili bez toho, aby sme urobili jeden ťuk do toho modulu. Čiže keby teraz prišla nejaká aktualizácia toho modulu, tak my to tam prekopírujeme a beží to ďalej. Aj s tou upravenou obrazovkou. No, to je taká číselka. Všetci dávajú číselka, ale ja som dal nejaké. Takže už máme nejaké inštalácie. V tom sú zahrnuté napríklad aj web stránky a nejaké e-shopy, lebo zase aj ten redakčný systém je na Adiose položený. A tak. To je taký sumár tých aplikácií, ktoré momentálne ponúkame. Čiže keď to tak zhrniem, kontakty, kalendáre, faktúry, diskusie, to je ten základ, ktorý potrebuje podľa mňa každá firma, i keď nie každá firma to aj plne využíva, lebo kým oni prídu na to, že tam také funkcie sú, tak to im niekedy trvá aj pol roka. A potom teda ja si myslím, že to je taká štandardná sada toto funkcií pre malý stredný podnik, najmä tie, ktoré sa zaoberajú poskytovaním nejakých služieb. Že keď chceme napríklad zháňať klientov, áno, tak ideme nejaké CRM a teraz máme databázu kontaktov, CRM si zase evidujeme, čo sa s tým kontaktom kedy dialo, kedy aká aktivita, môžeme si naplánovať ďalšiu aktivitu, tie naplánované aktivity sa potom zobrazujú v kalendároch. Keď už obchodník je úspešný a toho klienta zlomí, tak sa bude riešiť nejaký projekt, ten sa rozbíja na nejaké úlohy, na tie úlohy sa vykazuje čas. Tá úloha môže byť účtovaná hodinovou sadzbou, alebo to môže byť nejakou fixnou čiastkou, že sa dohodnú, že to bude za 500 € a podobne. Hromadná pošta to je ako podpora toho obchodu, čiže keď chcem robiť nejaké také prvé masírovanie potenciálnych zákazníkov, tak si nájde databázu a rozposielam mail, to každý pozná. A helpdesk ticketing, čiže nejaký support, keď firma má nejaký produkt alebo teda niečo supportuje, tak pravdepodobne sa jej zvonia telefóny a chodia maily, takže sem sa potom z tých mailov automaticky evidujú tickety, alebo to, keď príde ten ticket alebo tá požiadavka telefonicky, tak sa to tam vloží manuálne. A to je také niečo, že to je taký first level support. Áno, teraz príde nejaký ticket, tak niekto má na starosti tieto tikety riešiť a buď sa z toho spraví úloha v projektoch, alebo sa len niečo odpovie mailom a potom sa to uzavrie. Potom nejaký modul špeciálne pre právnické kancelárie advokátske a teda web stránka internetovej obchod. Čiže to sú také momentálne, čo štandardne ponúkame. Máme vo vývoji ďalšie pre zubárov napríklad a pre prototypovú výrobu.
Dobre, takže nejaké otázky? Môžeš zhasnúť, lebo však je to svetla aj tie neonky na prevedu, ak to nevadí. Nevadí? Díky. Dobre, Adios Developer Cloud, čo to je? Takže, čo to je podľa vás? Dobre, nebudem vás trápiť. Účet na serveri Developer Cloud a Developer Adios Cloud.com, čiže my vám tam môžeme vytvoriť nejaký účet pod vašim menom, kde sa rozhodnete, že chcete spraviť nejakú aplikáciu pre vášho klienta, ktorý vám povedal, že chcem CRM a riadenie projektov, ale chcem k tomu ešte niečo, tak vy si vytvoríte, alebo my vám zatiaľ to len my vytvoríme nejaký účet na tom Adios Cloude, tam vám naťukáme, že máte Manitou a SalesHero a dáme vám tam nejakú sample aplikáciu, ktorá niečo zvládne, to vám chcem ukázať aj dneska. A vy tú sample aplikáciu spravíte tak, aby to vyhovovalo. Prvá to tak. A Andy, ty si netutočne nezapol, že? Áno? Dobre, tak to potom vystriediť toto. Potom, čiže zjednodušuje vývoj aplikácií a ich prezentáciu koncovému klientovi. To preto, lebo keď už v tom cloude niečo napíšete, nejaký kód, tak rovno to vidieť na tej adrese developer.cloud.com niečo. Rovno tam máte tieto moduly, bez toho, že by ste si niečo konfigurovali u seba, nastavovali a tak ďalej. Hotové Adios aplikácie dostupné zdarma, to je to, čo som hovoril. Vy keď ste v tom cloude, tak si poviete, že chcem všetky tie aplikácie a nad nimi idem niečo robiť, tak to máte zdarma. A stačí vám nejaký klient a nejaký textový editor a môžete hneď robiť vývoj. Myslím si, že tým, čo programujú, je to všetko jasné. Čo ponúka? Priestor pre vývoj vlastných intranetových riešení. To už som vysvetlil, to nebudem sa opakovať. Framework preinštalovaný. Zase, to je, v podstate toto som všetko vysvetlil. Ešte možno k tomuto by som sa trošku pozastavil pri tomto. Vy ste na tých papieroch dostali takú ukážku, že ako to celé funguje, alebo chceme, aby to celé fungovalo. Čiže vy keď spravíte nejaký ďalší komerčný modul, tak vás požiadate, aby sme ho zaradili na Adios, to je keď na iPhone alebo na Android, to je to isté. No? Čiže tam sa to potom zaradí do nejakých ponuky a môžete čakať, že si to niekto kúpi. Čo dúfam, že si aj kúpi, samozrejme. Možnosť inštalácie na vlastnom počítači. To som všetko hovoril, takže tomu to zase nebudem. Výhody pre vývojárov, aj tam som všetko hovoril. Tú aplikáciu môžeme ponúkať aj ako službu, aj ako inštalovanú. Ja som všetko povedal, nemám k tomu viac slov. No, čiže zatiaľ to nefunguje tak, že vy by ste si naklikali nejaký formulár, kde sa vám automaticky vytvorí ten účet, zatiaľ to bude fungovať tak, že nás kontaktujete a ja ten účet vytvoríme. Je to bezplatné, takže sa nebojte, kľudne sa s tým potom môžete hrať a my vám veľmi radi poskytneme nejakú podporu, kde vám vysvetlíme, ako tieto veci vlastne, ako sa zaviesť v tom programe. Súťaž. Dobre, súťaž. Takže príde súťažná otázka. Ja si myslím, že odpoveď na ňu nájdete rýchlo, takže preto je teraz napísaná. Takže teraz pozorne sa sústredte, ja čuknem do medzerníku a kto sa prvý prihlási a povie správne, tak má oslavený život. 3, 4... 12? Nie. 11? Nie. 6. Treba sa prihlásiť. 8, tak. Ja som zabudol povedať, že zamestnanci firmy sa do súťažu nemôžu zapojiť. Takže poprosím, keby si Danovi dala čokoládku.
Ale si, že nikto nemusíte byť smutný, tam je sladkého dosť. Potom si dáte, čo chcete. Takže 8, áno, lebo tieto šedé sú neplatené. Respektíve, áno, všetky, ešte tam chýbajú tie diskusie, ale tieto šedé to sú zdarma, platené sú až tieto farby. No a teraz by som vám rád ukázal nejaké demo. Je to aj tam vzadu vidieť, dobre? Je to čitateľné? Takže idem na to. No. Teraz dúfam, že nebude nejaký blue screen, alebo niečo podobné. Takže, toto je URL-ka. Vidíte ju? Tú URL-ku viete prečítať, áno? Nemusím. Aby som vedel, koľko vidíte. Toto viete čítať? To už nie. Dobre, tak ja to budem čítať. Takže developer.radios.com/demo. To je prvý a zatiaľ jediný vývojársky účet na našom serveri developer.radios.com. A je tam nainštalované, ako vidíte, v podstate všetko. Všetko, plus je tu malá aplikácia, ktorá je nazvaná, že príklad. Tie aplikácie sú potom zopakované aj tu, a tu je, že príklad. Tu je vidieť, že ako riešime tie aktualizácie. Čiže ja som sem schválne nedal tie najnovšie, lebo tu je vidieť, že potom aplikácia rozhovor a diskusie má najnovšiu verziu nejaké číslo, takisto kuriér, čo je tá hromadná pošta, má nejaké číslo. Tu si to viem aktualizovať a potom s tým pracovať. Takže ideme to vyskúšať. Máme si aktualizovať najprv diskusie. A potom si dáme aktualizovať kuriéra. A dáme si reštartovať AWS. Čiže takto to vidí klient. Keď vznikne nová verzia nejakej aplikácie, nejakého modelu. A tu sa to rovno ukázalo na tom príklade, to vysvetlím neskôr prečo, čiže tuto tá domovská stránka už tu žiadna aktualizácia nemá, lebo všetko máme super najnovšie. No a toľko k tomu úvodu na tom dáme a teraz ideme do tej aplikácie, ktorá má slúžiť ako nejaký príklad toho, čo všetko sa dá v Radiose spraviť a ako rýchlo. Ja vám nejaké kódy tu poukazujem. Takže Alios Framework je určený na vývoj databázových internetových aplikácií pre v podstate ako ERP moduly. Áno, lebo celé to je nejaký ERP systém pre riadenie malých stredných podnikov, a kde každý malý stredný podnik, alebo teda ten, čo sa chce odlišiť od konkurencie, musí mať nejaké svoje vlastné procesy. S tým sa stretávame veľmi často. Sú teda tie firmy sú také, že niektorá objednávky rieši tak, iná rieši objednávky ináč a podobne. Preto je tá možnosť, že sa dá spraviť tá custom aplikácia, v podstate na tom naša firma žije. Áno? To je asi najväčší zdroj príjmov, to, že robíme tie custom aplikácie. Takže taká je tá naša prax a preto vlastne aj zdôrazňujem to, že v Radiose sa nepredávajú len tie hotové aplikácie, len toto tu, ale si môžete robiť niečo vlastné. Čiže je to nejaká obrazovka, ktorá vie byť rozdelená na nejaké takéto panely, kontajnery. A ja ako ukážku takého layoutovacieho engineu, po slovensky povedané, vám tu predvediem to, že teraz máme zobrazenie tabuľku 2x3, čiže 2 stopce, 3 riadky. Tuto mám tlačítka, kde to môžem ten istý content prepínať do rôznych zobrazení. Takže si to vyskúšame. Čiže to isté, len to je 3x2. Áno. Malý sidebar. Odskakuje ten text. Pravý sidebar. Áno. Čiže to je nejaká ukážka toho layoutovania. Všetko je to v jednom kóde, ktorý má, tuším, ale 40 alebo 50 riadkov. Čiže je nejaká main obrazovka, kde sú nejaké kontajnery, každý kontajner má svoj skript, ktorým sa generuje jeho content. Je to načítané, ako ste si všimli, Ajaxom, celé je to Ajaxové, preto tá URL-ka ostáva v podstate nedotknutá, vždy sa pracuje s tou jednou URL-kou. A tak ďalej. Má to nejaké štandardné prvky ako tlačítko, rôzne módy tlačítiek, nejaké ikonky, používame ikonky z osady FAM.
keď to niekto nepozná, tak si vygooglite, to je nejaká open sourceová sada ikoniek. A ideme treba rozporadiť tak, takže dám to naspäť, ak to bolo. A ideme do radu po týchto kontajneroch. Alebo nie. Prepačte, ja vám teraz ukážem kód, ktorým je vygenerovaná táto celá funkčnosť. Mám tu nachystaný. Čiže je to asi toto. Čiže kopy nič. 40 riadkov aj so zobáčikmi. Čiže najprv, je to vidieť vzadu? Vôbec. Ja to môžem ešte vlastne takto zoomnúť. Je to lepšie? Asi áno. A trošku teda také, vrátime sa do školy, ako sa programuje. Čiže nejaké si pokontrolujeme, čo chceme ako zobraziť, čiže chceme mať tabuľku 3x2, ktorá má 3 stĺpce, 2 riadky. Čiže to je len nejaká taká prvotná inicializácia. Potom vygenerujeme nadpis cez túto funkciu alias desktop title, kde do tej funkcie vkladáme 2 tlačítka, potom samotný ten nadpis a potom ďalšie 2 tlačítka. Ja to predvediem tuto na obrazovke. Ten title je rozdelený na 3 časti, toto je ľavá časť, samotný nadpis a pravá časť, čiže tu máme 2 tlačítka, nadpis a ďalšie 2 tlačítka, čiže nejako takto, áno. V tlačítku povieme, aký má mať text, akú má mať ikonku, čo sa má stať na on-click event a aký má mať zobrazenie, či má byť highlighted alebo nie a podobne. Idem sa tlačítko, zobrazí sa toto je ešte také celkom pohode. Potom si nadefinujeme nejaké kontajnery, čiže máme nejaké pole s kontajnermi, kde každý ten kontajner si nazveme ako chceme, dáme mu nejaký nadpis. Do toho nadpisu treba vieme ešte vložiť nejaké ďalšie tlačítka, čiže tu máme kontajner, ktorý je pre projekty a ešte tam obsahuje nejaké tlačítko v ľade, ja vám to ukážem, ako sa to vyrenderuje. To je toto. Áno, čiže máme kontajner s projektami a tam je highlighted tlačítko, načítať s rôznym projektom. Ešte trošku odskočím od toho kódu, čo som si spomínal, že som vám chcel ukázať a vysvetliť je, že je to multijazyčné. Čiže ja si idem takýmto spôsobom ťuk a celé sa mi to prepne do angličtiny. A funguje to tak, že teda pod týmto demo účtom môže byť tých zamestnancov firmy môže byť veľa, no? A každý si môže nastaviť svoj jasný jazyk. Čiže keď je to firma, ktorá má polovicu zamestnancov niekde v Anglicku a polovica na Slovensku, tak si to proste nastavujú ako chcú. To je tá multijazyčnosť, to som takto odskočil. Čiže tu sme si nadefinovali tie kontajnery, každému sme dali nejaký názov, nadpis a potom nejakú definíciu, že čo sa má zobraziť, tam nepôjdem do detailov. Máme tie kontajnery nadefinované a potom už dáme, že vyrenderovať layout. No, čiže najprv si ho kvázi vygenerujeme a potom si ho vyrenderujeme. Čiže nejakých 45 riadkov na to, aby sme spravili nejakú takúto prezentačnú vec. Zatiaľ to v podstate nič nerobí, ale teda týmto začneme. Potom dátové tabuľky, gridy. Čiže každý ERP systém potrebuje nejaké tabuľky, aby sa vedeli zobrazovať dáta, tie tabuľky nejakým spôsobom konfigurovateľné, aké stĺpce, ako sa zobrazujú a tak ďalej. Máme tu nejakú takúto tabuľku a zobrazenie tejto tabuľky je opäť nejakých 10 riadkov. A na čo tu chcem poukázať je, že je to tabuľka z modulu projekty. Áno? Čiže ja som sa rozhodol, že moju tabuľku projektov alebo databázu projektov si zobrazím takýmto spôsobom, že to nechcem zobrazovať, ako je to v tomto module projektov, tam to je nejako ináč, takto napríklad. Tu sú takéto dva projekty. No, tam sú nie zrovna žiadne otvorené úlohy, takže preto mi aj tie projekty tuto proste iné zobrazenie, áno. Ale keď idem do toho svojho modulu, tak tam si poviem, že tie projekty chcem zobrazovať po svojom, takto, a bodka. Ten kód k tomu je opäť kratučký, ja to nájdem. To je toto. Čiže poviem, že chcem zobraziť obsah tabuľky projekty a
a že tie stĺpce majú byť nastavené, zobrazovanie stĺpcov nejakým takýmto spôsobom. Čiže krátky kód, ktorým si zase zobrazíme nejaké dáta. Potom máme tu tak my to voláme, že Ajaxové okná, ale to v podstate takéto embedded okno do toho celého systému, kde si viem spraviť nejaké záložky. Viem sa tam tých konfigurácií je veľa, môžem do niektorej záložky takýmto spôsobom načítať projekty, zase to je, vyzerá to takisto táto tabulka, ale zase je to iný skript, ktorý môže byť nakonfigurovaný úplne ináč. A mám to v tejto záložke, odtiaľ to si môžem otvoriť nejaký ten projekt. Už ale v tom Manitowovi, v tom štandardnom module, čiže odtiaľ to sa odkazuje na štandardný modul. Čiže nejaké takéto okno, úplne vlastné, aké chcem, alebo tým, že som tam spomínal tie virtuálne dátové typy, že teda je nejaký obrázok a podobne, tak viem jednoduchým spôsobom vygenerovať takýto editačný formulár, kde proste poviem, kde majú byť umiestnené tie vstupné prvky a ľahúčkým príkazom vytvorím takéto okno, vygenerujem, ktoré mi umožní vlastne vkladanie údajov do databázy. Čiže ja tu dám nejakú zmenu. Keď dám tu na čítač projekty, tak to XXX už mám toť. Áno. To bol taký editačný formulár. Kód takéhoto editačného formulára vyzerá opäť veľmi jednoducho. Ktoré to bolo? Áno. Čiže chcem editačný formulár na projekty, veľkosť okna, HTML template, kde to nejako nazvem a vložím tam takéto značky input dvojbodka názov, to znamená vložím tam vstupné pole pre názov. Čiže asi toľko, už nechcem k tomu viacej hovoriť, toľko asi k editácii údajov, čiže nejaké online excelovské tabulky s editačnými formulármi, nejakým exportom do Excelu, to je tam všetko v tom frameworku zabudované. Ja si myslím, že sa to používa veľmi ľahko a práve teda to je dôvod, prečo to ideme vypustiť do sveta. Nejaké také štandardné, ale teda také jednoduché Ajaxové volania, len ako príklad, áno. Mám tu nejaký klik, tuto mám text, že eat this, keď na to kliknem, tak mám eat this again. Ešte tu je taká pikoška, že tieto dva kontajnery, tento sample a sample 2, oni na vygenerovanie toho obsahu používajú ten istý skript, ale keďže je každý nakonfigurovaný ináč, tak tu mám jednotku a tu mám dvojku, čiže taká demonstrácia toho, že jedným skriptom viem generovať na jednej obrazovke rôzne dáta. No a potom, ako takú bodku za tým všetkým, aby vám to dávalo zmysel, lebo teraz som tu trošku teoreticky blavotal, a aby vám to všetkým dávalo zmysel, tak spravil som takú prezentáciu, že akože to je nejaký redakčný systém, kde klient povie, že chce mať nejakú databázu článkov a tie články majú mať obrázok, dátum, nadpis, text a proste si volá, čo povie. Takže spravíme mu nejakú editáciu, nejaký ten zoznam tých článkov, čo je opäť kód, ja to ukážem, kód asi na 40 riadkov, 50, ale tam sú ešte nejaké tieto zbytočné komentáre, čiže taký 40 riadkový kód, kde si už aj nastavím, ako sa majú jednotlivé riadky zobrazovať, alebo stĺpce. Je to napríklad taká funkcia, ktorú voláme, že CSS formáter, áno, raw CSS formáter, čiže ako má naformatovať daný riadok, pokiaľ daný článok nie je vypublikovaný, tak mi to dá do šeda, tak je to naprogramované. Čiže to je táto jedna funkcia. Tu je vidieť stĺpec typu obrázok a ono sa to potom premietne sem tak, že jednak v tom zozname sa ten obrázok tu ukazuje, na to môžem ťuknúť, sa mi to zobrazí v novom okne. Alebo keď teda idem donútra, do toho riadku, tak môžem si ho uploadnúť nejako.
alebo drag and drop si ho uploadne, čo tam takto krokov vydá. Obrázok sa natiahne, to už som dal asi veľký. Dobre, takže nejaký 300 kg obrázok sa tam uploadol, teraz si to uložím. Áno, tu. A čiže máme nejakú tú databázu noviniek už nahodenú, a teraz to len zobraziť. Takže ideme naspäť. Tu mám tlačítko na preview, ktoré vám vlastne v novej karte otvorí akože ten web. Áno. Čiže toto je nejako naformatované HTML finálneho webu, ktoré proste dáva tie články. Takže máme 5:30. Toľko k demu. Nejaké otázky? To znamená, že je všetko jasné. No, ešte by som teda povedal, že keď to tu celé skončí, tak vzadu sú kolegovci, tam je Peťo, ten s tou riadkou, tam je Andy, ten čo bol taký múdry. A oni vám veľmi radi na počítačoch potom ukážu nejaké konkrétnosti, keď budete zvedaví. Takže oni si sa budú vám k dispozícii. Takže toľko ukážka. Verím, že vás to zaujalo. Ak aj nie, tak radi. A ak by ste mali nejaké otázky aj neskôr, tak sa pýtajte. Sme tu preto. No, a je tu ešte také maličké prekvapenie. Tuto Luboš, čo sedí vpredu, áno. On robí takú veľmi zaujímavú vec, že má takú prenosnú stoličku, na ktorú si tak sadnete, klaknete alebo čo, a on z veľmi rád pomasíruje. Tam za dverami to je rozložené, také malé miestnosti, takže keď sa chcete uvoľniť, nech sa páči, už to chalani to majú za sebou, takže môžem povedať skúsenosti. Čo? Odručené. No, takže kľudne máte to v rámci tejto celej akcie. No. Sme na Facebooku, na LinkedIne, na Twitteri, aj na Google+. A ak vás to zaujalo, a ak by ste treba za myšlienku chceli šíriť, pretože zopakujem, o čom je toto celé, je to o tom, že chceme vytvoriť komunitu vývojárov. Chceme to zapojiť ľudí, ktorí čakali na tento systém celý svoj život a konečne tento systém vznikol, lebo môžu rýchlo robiť ERP moduly a predávať moduly iných vývojárov a zarábať. Hovorí sa tomu takzvaná čistá ryža, tam to máte tiež do dokumentácie popísané. Môžu to byť nie jedno aj z Nového Zélandu tí ľudia, takže kľudne šírte tú myšlienku, ak sa vám to páčilo, my budeme veľmi radi. To je všetko. No, takže toľko k tej prezentácii. Ja som veľmi rád, že ste sa tu takto zišli. Vidím, že v podstate presne. Áno, presne 20 stoličiek sa minulo. No a pre nás je to len začiatok, áno. Čiže my sme spravili vo firme taký krok do neznáma. Mali sme takú dlhú poradu, ale teda jednohlasne sa zhodli, že chceme ísť do toho open source, chceme to takto vypublikovať a uvidíme, čo na to ľudia. Takže, ja, čo by som ešte tam povedal? Už je to na Twittery. Ako? Že už som to vytvítal, už to nemôžeš dodať naspäť. Ja som to ešte vytvítal. Takže, tak, objasnilo vám to, alebo ešte tam máte dotazníky, ktoré vás poprosím, aby ste vyplnili, ak vám to nevadí. Zaberie to možno minútku, tam 5 otázok a nám to pomôže zlepšiť sami seba. Je to samozrejme anonymné, ale kto dá e-mail, tak to budeme zbardovať. Ak by ste chceli ten účet vytvoriť, tak veľmi radi vám ho vytvoríme aj teraz. Ono to chvíľku trvá, je to trošku manuálne roboty, ešte sa to máme automatizované. Alebo by ste si počkali pár dní. Ale pokiaľ by ste si to chceli oťukať, tak ste samozrejme vítaní, že nám môžeš si zase programovať, keď chceš. No. Veľmi radi všetko povysvetlujeme. Je nám jasné, že tá dokumentácia na verejnosti, čo je zatiaľ vypublikovaná, je
podstate rovná nule, lebo to, že ideme s tým do sveta, je ozaj čerstvá myšlienka. Takže, ak by aj niekto z vás, že ho to zaujíma a že sa treba z niečo naučiť s tým a chcel by to pomôcť dokumentovať, tak samozrejme je to vítané. A ešte teda k tomu poviem asi toľko, že ono, ten framework mám povedzme tých 7, 8, 9 rokov, ale neviem ako dlho ho už robím, ale teda má to pár rokov. Je to mohutné, ale je to nečitateľné pre tých extrémistov. To my všetci vo firme vieme, že to proste pre tých extrémistov je jedna španielská dedina. Aj tie kódy, čo tuto som vám teraz ukazoval, ktoré vyzerajú tak pekne, no to bol taký trošku blav. Ono to síce funguje, napríklad takéto, že Adios UI container, ale ono za tým je, toto je iba taký mini wrapper, keď si predstavíte, že Adios framework je toto, alebo teda takto na výšku, tak nad tým je ešte takýto maličký wrapper, ktorý len vlastne premenováva funkcie, aby boli čitateľné tie verejnosti. Takže toto teraz vzniká, kľudne sa zapojte do toho procesu pomenovávania, bombardujte nás nápadmi, budeme radi, keď na to nebudeme sami. Ak by niekto z vás mal skúsenosti s nejakým riadením open source svojich projektov, pretože my to vôbec nevieme, nevieme nejaké nástroje na to použiť, tak kľudne sa ohláste, alebo niekto známy z vášho okolia. Čaká vás to občerstvenie, ja vlastne už pustím muziku. Čaká vás to občerstvenie a nehambite sa, túto Katka vám veľmi sa rada aj naleje horúcu vodu a podobne, takže vy si len vyložte nohy. Ja to rozkávujem. Chce? Káva? Je to na káva. Môžeme si kúpiť. Ešte zdôrazním, ešte raz si opakujem, je tu pre všetkých tá možnosť týchto masáží. Je to naozaj dobré. Ja to mám vyskúšané sám na sebe. A je to príjezd, na 10 minút vás to nezabije. Vyskúšajte. Je to šupa, no? Luboš vám veľmi sa rád. Tak, aby sme ako... Je to šupa. Ja by som to niečo povedal. Ja tiež som robil dlhé roky z IT a veľmi pozitívne preplo a začal som robiť iné veci, a okrem toho aj masáže a počas masterskej školy som sa zoznámil s babou, ktorej preplo podobne robila 15 rokov v Procter & Gamble manažérku a rozhodla sa, že si robí firmu na office masáže. Tak naučila sa masírovať, potom šla do Prahy, tam sa naučila jednu office masáž, vrátila sa sem do Pienšťana, to je jedna z najprestížnejších masárskych škôl pre nás. Využila ešte schopnosti vlastne týchto miestnych učiteľov, kapacity, čo sa týka masterskej branži. A dali to dokopy a ten produkt 10, väčšinou robíme 15, ale aj 10 je úplne v pohode. A tento produkt vlastne ponúka, a ja vlastne pomáham, vlastne spolupracujeme, on to ponúka vlastne veľkým korporáciám, ktoré robili T-Com, Deloitte, nejaký takýto, kadečo proste po hlave minulý, teraz som bol v Telekome v Žiline. Baba to robí profesionálne a krásne by to ti ešte dodám na budúce, štatistiky, proste už sa urobila asi nejakých 700 masáží a nám to krásne vidieť pre manažerov, jak tie hodnotenia vlastne tých masírovaných proste stúpajú. To sú veľmi pekné grafiky. Ale to vám tu nepoviem, treba si to proste vyskúšať a opýtať sa pár ľudí, ktorí sa to tu už dajú. Áno, ja si myslím, že referencie sú len pozitívne. Má niekto negatívnu referenciu na to? Odváži sa niekto povedať niečo? Kľudne treba povedať negatívnu. Moja osobná skúsenosť je, že zhruba zo 100 ľudí, tak 2 ľudia na to nereagujú. Že sú až, lebo to že im to nič nehovorí. Že jednoducho tam príde, sadne, asi nadýchne a tých 98% ľudí sadne s takým ksichtom, že a zobudí sa, že takže je to také dosť uvoľňujúce, endorfínové, krátke, účinné, netreba sa vôbec vyzliekať, netreba vôbec Prídeš, sadneš, povedzme tak, toto je, sadneš, naznačíš.
Holba budem sa teda. Takže ak máte záujem, som tu, takže odporúčam vám to využiť. Ja si dám koláč, kávu, a potom sa môžem pomasírovať. No a ešte raz priestor pre otázky, ukážky. Andy, Peťo, zdvihnite ruku. Nech viete, kto to je. Máte prichádzať. Vytvítovať som to vedel, ale na LinkedIn to stále šerujem. Nechaj mi tiež dáš. Keď hovoríš, že to je Jasné, spravím to. práve, že to vôbec nemáš organizované ešte. Dobre, treba povedať, že... Aj cukor dáme tie? Nie? A ešte čo nemám vyriešené, je... No, to by som čakal, že open source je dajme tomu nejaký framework alebo proste nejaká časť a tie moduly budú proprietárne. Ja viem, čítala som to ale... Šano, otvoríš mi teda tú? Protože to si dám na Facebooku určitě. Spokojný zákazník. No, tak... To netreba ani preháňať nejaké konzervatóry, tak je tam Aj mám za Dušan, pozrite, to som rozprávil. Ja si to sledujem to, že aj teraz každá knižnica jednu veľkú využívam takú, že je to JavaScript, ešte som sa dokonca nečíkal, ale to je JavaScript a môžeš vypovedať badarmo, ale keď bude tam sa bavy mali potom platíš je úplne niektorí treba za tie peniaze na to nemajú, ale ja som sa učil na to, vieš. Lebo aj ten premium je niečo svoje. Nezaplatíš za premium, Ja som pýtal, že poznáme niekoho